Tu je Maroš Šefčovič. Vždy som veril v silu a odhodlanie Slovenska. Zažili sme úspešné príbehy ako vstup do Európskej únie, šengenského priestoru či prijatie eura. Ako diplomat, ktorý spája ľudí a pomáha im plniť tieto veľké ciele, viem, že žiaden národ sa nezaobíde bez silnej sociálnej politiky, bez podpory mladých rodín či starostlivosti o seniorov. Preto som v Európe vždy bojoval za viac peňazí pre Slovensko, práve na takéto projekty. Volám sa Maroš Šefčovič a uchádzam sa o vašu dôveru vo voľbách prezidenta Slovenskej republiky. Dôležitosť sociálnej politiky sa mi potvrdila počas mojich ciest po Slovensku. V poslednom období sa urobilo pre našu staršiu generáciu naozaj veľa a aktívny prezident by mal do tejto problematiky vstúpiť a garantovať, aby sa táto problematika riešila komplexne. Aby sme zmenili ten vianočný príspevok na 13. dôchodok. Aby sme sa postarali o to, aby nemuseli naši otcovia a starí otcovia chodiť od okienka k okienku a žiadať o zľavové karty na železnicu, na mestskú hromadnú dopravu, respektíve na autobusovú dopravu, zvlášť keď je tá železničná stanica veľmi ďaleko. Určite by som chcel využiť aj svoje skúsenosti a kontakty v Európskej únii, aby sme získali dostatok európskych prostriedkov napríklad na tlačidlo prvej pomoci, pokiaľ naši seniori žijú sami doma, aby naozaj mali tú šancu privolať si pomoc, keď je to potrebné. Čiže to je niekoľko opatrení, ktoré by som chcel navrhnúť na diskusiu k okrúhlemu stolu, kde by sme komplexne riešili problematiku strieborného dlhu, aby sme naozaj využili to, že Slovensku sa teraz darí a že môžeme pomôcť našim starším spoluobčanom. Druhú takú veľkú tému, ktorú som počúval počas mojich ciest po Slovensku, bolo ako zabrániť tomu, aby mladí ľudia chceli natrvalo odísť z našej krajiny. Opäť to boli hlavne babičky a mamičky, ktoré hovorili o tom: pán Šefčovič, pomôžte a urobte niečo s tým, aby si naši mladí ľudia spájali svoju budúcnosť s našou krajinou. Myslím si, že vo všetkých týchto oblastiach sa dá urobiť kus práce. Prezident musí v prvom rade túto tému nastolovať a ja si viem veľmi dobre predstaviť, že takou mojou veľkou pomocou v tejto diskusii by bola aj moja manželka, ktorá je profesiou učiteľka, ktorá veľmi dobre rozumie ako problematike starších ľudí, tak aj problematike detí a študentov. Čiže ako to chceme dosiahnuť? No jedine tak, keď sa prestaneme vybíjať v nezmyselných politických súbojoch, keď budeme k sebe hľadať cestu, keď sa budeme viac rozprávať, keď budeme budovať sociálne a jednotné Slovensko. Preto som hovoril, že takou mojou kľúčovou prioritou ako prezidenta Slovenskej republiky by bol celospoločenský zmier. Určite by som požiadal o vystúpenie v Národnej rade Slovenskej republiky. Pozval by som všetkých relevantných predsedov politických strán, ale takisto aj médiá, aby sme sa porozprávali o tom, ako upokojiť situáciu na Slovensku, ako sa znova spájať a vytvoriť politický priestor na to, aby sme sa rozprávali o tom, čo je pre ľudí tejto krajiny dôležité. Aké Slovensko chceme mať o 5, o 10, o 15 rokov, ako chceme pomôcť seniorom a ako chceme naštartovať život našich mladých ľudí. Toto sú pre mňa tie najdôležitejšie veci. Volám sa Maroš Šefčovič a uchádzam sa o vašu dôveru vo voľbách prezidenta Slovenskej republiky.